Nové mesto má v Bratislavskom parlamente ponovom štyroch zástupcov. Dvoch z nich sme si predstavili v minulom vydaní a dnes nám o svojich pracovných plánoch porozprávajú páni Jakub Mrva a Tomáš Korček. Dobrý deň, vítajte v štúdiu. Dobrý deň. Páni, vy dvaja ste dostali spomedzi mestských poslancov za Nové mesto najväčší počet hlasov. Dostali ste dôveru od novomešťanov. Prijmite od nás ešte blahoželanie k zvoleniu za poslancov. Pracovať budete aj v mestskom, aj v miestnom zastupiteľstve. A moja prvá otázka znie, čo sú podľa vás priority pre novomešťanov z hľadiska toho mestského zastupiteľstva? Čo by potrebovalo Nové mesto doriešiť na pôde mestského parlamentu? Pán Brva? Tak nepoviem asi nič nové, ale sú to také tie problémy, čo sa opakujú, a to je či už posunenie alebo zlepšenie MHD, takisto kvalitná výstavba, to znamená regulácia výstavby, a takisto zverovanie alebo nejaká správa pozemkov, s čím mestská časť sa momentálne trošku trápi. Pán Korček, vy na to máte aký názor? S čím by sa malo pracovať na pôde mestského zastupiteľstva, aby Nové mesto na tom bolo lepšie? Tak ja som si počas kampane obehol celé Nové mesto, mal som množstvo stretnutí s novomešťanmi a vždy som vlastne počul také dva základné okruhy vecí, ktoré trápili novomešťanov. Z hľadiska toho mesta hlavne parkovacia politika, pretože všetci vieme, akým spôsobom to prebiehalo v mestskom zastupiteľstve, tá atmosféra, ktorá tam bola. Ja už som viacnásobný poslanec a naozaj bol som aj veľmi smutný z toho, aké tam boli vzťahy medzi primátorom a niektorými poslancami. Bolo to, by som povedal, do určitej miery až veľmi dehonestujúce. A nepodarilo sa posunúť parkovaciu politiku ďalej. Ostalo to zamrznuté na úrovni zmeny štatútu, ktorá nebola prijatá, bola viackrát predložená, potom bola stiahnutá. Takže ja si myslím, že toto je absolútna priorita, aby nový primátor sa pustil do tejto veci, má tým odborníkov, ktorí predpokladám, že si donese na magistrát, aby preštudovali všetky tie dokumenty, dali si tam aj nejaký svoj vlastný názor, vlastnú víziu, ktorú prezentovali v rámci kampanii. A ja si myslím, že tuto by sa malo začať vecami, ktoré boli ešte nedokončené z toho predchádzajúceho zastupiteľstva. Samozrejme, potom sú drobné veci, kde tá atmosféra, ktorá tam bola, naozaj bola veľmi zlá, a dopadlo to tak, že ľudia, ktorí si napríklad chceli na Plzeňskej kúpiť pozemky pod garážami, tak sa stali obeťou nejakých žabomyších hier medzi primátorom a poslancami, plus sú tam, tak ako kolega hovoril, zverovania niektorých pozemkov. Takže tých vecí, ktoré prejdú z jedného volebného obdobia do druhého, ja si myslím, že je veľa a treba teda začať niekde, kde to skončilo zamrznuté. Už sme absolvovali viacero diskusií aj s vašimi poslaneckými kolegami a vždy ten problém číslo 1 v mestskej časti Nové mesto je označený ako parkovacia politika. Pán Mrva, vy to tiež takto vnímate? Ja vnímam problém parkovacej politiky naozaj veľmi výrazne, už možno iba z toho dôvodu, že bývam na Kramároch, kde v podstate sú dve veľké nemocnice, to znamená, že tam dochádza naozaj veľa mimo Bratislavčanov alebo ľudia, ktorí nebývajú v našej mestskej časti, a ten problém napríklad na Kramároch je naozaj extrémny. Na druhej strane som aj trochu kritický k tomu, že naša mestská časť podľa mňa premrhala teraz posledné 4 roky na to, aby pripravovala koncepčné materiály, lebo ja naozaj pevne verím, že pre nového primátora bude parkovacia politika priorita, že sa naozaj v dohľadnom čase schváli a dohodne sa s poslancami a získa podporu od poslancov. A tým pádom budú môcť mestské časti začať aplikovať tú parkovaciu politiku. Lenže na to musia mať pripravené koncepčné materiály. A z toho, čo ja viem, keďže som bol v komisii dopravy, naozaj tieto koncepčné materiály v našej mestskej časti nie sú na dostatočnej úrovni. Ja mám dve otázky. Prvá je, že či vy ste spokojní s tým, v akej podobe sa štatút do parkovacej politiky aktuálne nachádza, alebo či by ste prijali, keby bol pozmenený nejakým spôsobom. A druhá podotázka je, či si viete predstaviť aj v prípade, že by tento variant neúspel, že by Nové mesto malo svoju lokálnu parkovaciu politiku pre mestskú časť. Pán Korček. Tak ako som povedal, čo sa týka toho štatútu, očakávam predovšetkým od primátora, aby vniesol vlastnú víziu, ktorú prezentoval nielen novomešťanom, ale všetkým bratislavčanom, a v prvom rade on sa na to pozrel so svojím odborným tímom a predstavil nám aktuálnu verziu pre poslancov. Ja verím, že tá atmosféra, ktorá naozaj bola veľmi zlá, už nebude taká. Vychádzam aj z toho, že novozvolený pán primátor bude mať vlastný klub, má tam myslím 13 poslancov, budú ešte možno
nejaký ďalší, takže my aj ostatní poslanci a ostatné nejaké formujúce kluby prezentovali, že chcú s primátorom spolupracovať. Takže to je otázka tej parkovacej politiky celobratislavskej. A samozrejme, pokiaľ by sa stalo to, že parkovacia politika by sa nepodarila naštartovať na celobratislavskej úrovni, tak určite budem za to, aj som to viackrát prezentoval aj počas kampane, aby sme sa pustili vlastnou cestou, ale tu treba povedať, že tá vlastná cesta by sa potom mohla týkať jedine komunikácií 3. a 4. triedy, ktoré má v správe mestská časť, pretože komunikácie 1. a 2. triedy spravuje mesto. Pán Brva, vlastne tá istá otázka s tým ešte, ak by ste mohli ozrejmiť stručne, čo myslíte pod koncepčným riešením alebo prípravou koncepčných riešení? Keď chcete zavádzať nejakú parkovaciu politiku, potrebujete mať zmapovanú tú situáciu na tom danom mieste, potrebujete vedieť, že keď zrušíte napríklad tie nelegálne parkovacie miesta, kde pridať, aby tí ľudia mohli naozaj pri tých domoch parkovať, to znamená, či sú to nejaké zjednosmerňovanie ulic alebo menenie pozdĺžného parkovania na kolme a tak ďalej. To znamená, že to je naozaj zmonitorovanie toho stavu a jasné zaznačenie, ako si tú parkovaciu politiku predstavujeme. A to naozaj obnáša nejaký čas a treba na to odborný nejaký orgán, ktorý to dokáže spraviť. A čo sa týka toho štatútu, súhlasím s tým, čo povedal pán Korček. V podstate na novom primátorovi bude, či to bude otvárať, alebo bude súhlasiť s tým, ako to bolo schválené minulým zastupiteľstvom. A takisto úplne s ním súhlasím v tom, že ak by sa náhodou na meste zasekla tá parkovacia politika, musíme ju rozbehnúť na mestskej časti minimálne po vzore napríklad tej Karlovej vsi, že na nejakých konkrétnych miestach. Dobre, ideme teda ďalej. Bavíme sa o veciach, ktoré sa dajú riešiť pre Nové Mesto z pôdy mestského zastupiteľstva a taktiež o veciach, ktoré sú jedným z najväčších problémov. Čo je ďalšie? Je to výstavba, je to doprava? Čo by ste označili ako ďalšie, čo treba urgentne riešiť? Pre mňa to je výstavba. Ja som to aj mal, v podstate môj volebný program bol jasné pravidla developerom. Opäť s tým, že Nové Mesto momentálne zažíva taký ten developerský boom, či už je to Koliba, Kramáre, ale aj potom ďalej už sa hovorí o filiálke, o výstavbe. To znamená, že naozaj tam treba dať jasné pravidla a tam treba aj spoluprácu magistrátu a spoluprácu mestskej časti, pretože niektoré súhlasné stanoviská, ktoré boli vydané magistrátom, sú podľa mňa minimálne sporné a neberú do úvahy naozaj tie potreby tých obyvateľov. A neregulovaná výstavba má potom dopad aj na ďalšie veci. To znamená, že keď máme teraz problém s kapacitami v škôlkach a ideme do nejakej oblasti natlačiť nové byty, ktoré prezentujeme, že sú byty pre mladých, tak je logické, že tam budú ďalšie deti, ktoré sa nebudú môcť dostať do tej škôlky. Deto je to obrovský problém s dopravou. Keď v nejakej oblasti narastie výstavba, problém bude statickou aj dynamickou dopravou. To znamená, že naozaj tá výstavba je jeden z tých kľúčových vecí v Novom Meste. Pán Korček, čo podľa vás treba urobiť v spolupráci s miestnym a mestským zastupiteľstvom na tému výstavba v Novom Meste? Na to by sme mohli mať samostatnú reláciu, ale teda v stručnosti samozrejme súhlasím s tým, čo povedal pán kolega. Tá problematika výstavby rezonuje a treba ju riešiť. Treba ju riešiť ale v spolupráci mesta a mestskej časti. Mesto má súčasný územný plán, ktorý je však ešte bol schválený v roku 2007, ale jeho základy boli pripravované od roku 1996. Čiže v prvom rade treba mať nový, moderný územný plán, ktorý by reflektoval aj všetky tieto problémy a požiadavky, ktoré sú. My sme ešte na pôde mestského zastupiteľstva v roku 2011 schválili uznesenie, aby teda vtedajší primátor Vtáčnik začal práce na novom územnom pláne. Tie práce sa pohli v zásade veľmi málo. Ani primátor Vtáčnik, ani primátor Nesrovnal nevedel posunúť túto tému významne dopredu. Čiže to je jedna vec z hľadiska mesta, príprava nového územného plánu, z hľadiska mestskej časti, pretože obidvaja sme zvolení aj v rámci mestskej časti ako poslanci, tak jednoznačne kvalitné, prísne územné plány zón s tým, že by sa vyhlasovali taktiež aj stavebné uzávery, pretože zákon nám to umožňuje, pokiaľ dochádza k obstarávaniu nového územného plánu, respektíve jeho zmeny, môžeme vyhlásiť stavebnú uzáveru. Tu musím povedať otvorene, že mestská časť v mojich očiach veľmi zlyháva ako poslanca, pretože ja osobne som inicioval viaceré územné plány zón, aj tak tie stavebné uzávery, ale mestská časť z nejakého dôvodu, neviem akého, proste má rozrobených minimálne tuším 8 územných plánov zón a stále akože nedostávame na schválenie do zastupiteľstva územné plány zón. Ďalej je to aj vec
lepšej práce magistrátu a ja teda pevne verím, že nový primátor ako architekt, ktorý došiel s veľkými víziami, povedal a predstavil v rámci kampane myšlienku Metropolitného inštitútu, nesie poriadok a určitú nejakú väčšiu dynamiku do rozhodovacích procesov, ktoré sú na magistráte, lebo ja napríklad zastupujem ako poslanec skupinu obyvateľov, ktorí proti jednej výstavbe bojujú. Podali sme návrh na prokuratúru, aby preskúmala záväzné stanovisko magistrátu. No a teraz nám došla odpoveď, že magistrát s prokuratúrou vôbec nekomunikuje a vôbec im nedodal spis. Čiže čo je podľa mňa absolútne tragické a neviem, či to bol zas úmysel, alebo či to na tie vnútorné procesy tam absolútne nefungujú. Čiže to sú viaceré veci a z hľadiska, hovorím, nového primátora očakávam, že to bude veci dynamizovať a spraví poriadok v týchto veciach. Tu ste sa dotkli témy, že veci často trpia na zlú spoluprácu medzi mestskou časťou a magistrátom. Chcem sa v tomto bode opýtať, či vieme Novomešťanom dať nejaký príklad záležitosti, ktorá je tzv. Zaseknutá na magistráte alebo ktorá čaká na riešenie, napríklad správa majetku, ktorú by mestská časť chcela prevziať a je to problém zo strany magistrátu. Pán Mrva, vieme nejaký príklad? U nás na Kramaro hneď dva krásne príklady. Jeden párčik na Rozvodnej, ktorý je v majetku mesta. My už máme na to vyčlenené finančné prostriedky, už je krásny projekt toho a mesto nám to nie je schopné zveriť. Alebo veľmi ďalšia potrebná vec, športovisko na Ladzianského, naozaj na tých Kramároch a pre tie deti, pre tú mládež je problém vybudovať nejaké športoviska, nie sú na to plochy a nám tam jedno športovisko chátra a opäť mesto nám nie je schopné alebo ochotné zveriť tento pozemok. Myslíte, že by sa to mohlo podariť doriešiť v tomto volebnom období? Ja som o tom presvedčený. Tu mi napadá otázka, v čom sa teda zhodnete ako poslanci za Nové Mesto, alebo v čom veríte, že nájdete spoločnú reč pre Novomešťanov a pre ich blaho, pre benefit mestskej časti? Je to táto téma, ktorej sme sa dotkli, alebo ktoré ešte ďalšie by ste ako tým chceli dosiahnuť? Ja môžem povedať, že ja som s pánom Korčekom napríklad spolupracoval na nejakých projektoch v mestských lesoch. Ja sa venujem tej problematike ochrane lesov a životnému prostrediu. Myslím si, že tam zhodu nájdeme. A tak ako bolo vidno aj z tejto diskusie, že naozaj tá doprava a tá výstavba, máme tam rovnaký pohľad na to, ako treba systémovo tie veci riešiť. Pán Korček, čo vy na to? Ja to vidím taktiež, tak ako kolega povedal. Je pravda, my sme spolupracovali na viacerých projektoch. Myslím si, že sa všetko úspešne podarilo zatiaľ zrealizovať a že tie projekty aj ďalej budú pokračovať. Kolega je jeden z spoluautorov koncepcie mestských lesov, čiže podľa mňa tam budeme musieť zabezpečiť implementáciu, zonáciu, tak ako to on s kolegami navrhol. Ja som si preštudoval volebné programy, zásadne všetky kandidátov, ktorí kandidovali do mestského zastupiteľstva. Tí, ktorí sme tam zvolení, myslím si, že nebudeme mať nejaké závažné rozpory. Všetkým nám ide o to, aby sa tá mestská časť a mesto posunulo dopredu. Takže ja za seba nemám s nikým žiadny ani osobný, ani odborný problém. A sme tu na to, aby a ľudia nás volili na to, aby sme spolupracovali, nie na to, aby sme sa hádali. Aby to nebolo také ideálne, tak na záver trochu rýpavá otázka. V čom sa nezhodnete? Máte také témy, o ktorých viete, že radšej sa nepúšťate do vzájomnej diskusie? Ja musím za seba povedať, že neviem, čo by bola taká nejaká kľúčová téma, kde by sme sa nezhodli. Ja sa budem snažiť, ja som sa aj zaviazal, že dodržiavať to, s čím som kandidoval. Nevymýšľal som si tam žiadne nejaké nezmysly. A kandidoval som aj s týmom Matúša Vala. To znamená, že pre mňa program Matúša Vala je program, ktorý by som chcel naozaj presadzovať na tej mestskej úrovni. S kolegom som mal viaceré diskusie, keď ešte on nebol poslanec, lebo je teraz prvýkrát poslanec. Ja mu teda gratulujem, získal najväčší počet hlasov. Bolo vidno, že pracoval ako aktivista a pokiaľ sme nejaké diskusie mali, myslím si, že sme sa zhodli zatiaľ vo všetkých veciach. Takže ja dúfam, že to bude tak aj ďalej. Uvidíme, čo sa bude diať v mestskom zastupiteľstve, s čím príde nový primátor, ale myslím si, že tá atmosféra bude lepšia a určite by mala byť lepšia, pretože to, čo sme tam zažívali, a teda čo ja som tam zažíval uplynulé 4 roky, hanbil som sa, naozaj hanbil som sa pred Bratislavčanmi, že takto to fungovalo. Tak ja si myslím, že Novomešťania môžu byť s takou odpoveďou spokojní, že ste sa zhodli, že sa pokúsite zhodnúť. Páni, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas a obzvlášť pri hlasovaní prajem šťastnú ruku najbližšie 4 roky. Ďakujeme. Ďakujem pekne. Ďakujem tiež.
štúdiu nás dnes navštívili miestni poslanci mestskej časti Bratislava Nové Mesto a bratislavskí mestskí poslanci Jakub Mrva a Tomáš Korček.